Vládnu koalíciu. My sme takisto zaregistrovali túto iniciatívu z radou poslancov, budeme to riešiť na klube. Viete, ktorí to sú poslanci? Budeme to riešiť na klube, zajtra dáme k tomu stanovisko. Patríte medzi nich? Zajtra dáme stanovisko. Vy podporujete, tak asi viete, či medzi tých patríte, nie? Premiéra Igora Matoviča? Máme klub k tomu, čiže všetky vyjadrenia, teda rozhodnutia dáme až po klube. Už sú známe vlastne, už je známy ten zoznam ministrov novej budúcej vlády, alebo to teraz idete si ujasňovať? Teraz idem ujasňovať. Keď vidíte traja túto spolu s kolegami, znamená to, že vy patríte medzi, traja medzi tých signatárov? Môžeme, ale nemusíme. Tak asi viete, či patríte, alebo nie? Môžeme, nemusíme. Prečo sa vám by to priznať? Pán Krajší. Dobrý deň. Môžeme vás na chvíľku? Čo pravíte na to nové zloženie vlády? Už teda poznáme nejakého nominanta na ministra zdravotníctva. Myslíte si, že to bude dobrý nástupca? Takže počkáme si ešte. Ešte tie jednotlivé nominácie musia prejsť aj klubmi a našim klubom. Čo uvidím, ale verím, že bude aj môj nástupca. Naozaj dobrý. Vy by ste sa prihovárali za ňu? A teraz za koho? Za pána, jak sa volá, Vladimír. Ružomberské nemocnice. Ja si myslím, že je to dobrý kandidát. Každopádne, budete vydvíhať, budete hlasovať spolu s touto vládnou koalíciou napriek tomu, že už Igor Matovič nie je premiérom? Ale samozrejme, ja som povedal, že budúcnosť našej krajiny, našej krajiny je momentálne teraz oveľa dôležitejšia, akákoľvek individuálne záujmy. V tomto si veľmi vážim aj pána premiéra, že bol ochotný urobiť tento veľký štátnický krok. A ja teda želám tejto krajine ešte dobrú stabilnú vládu. Nemyslíte si, že bolo lepšie pred tým mesiacom teda rovno odstúpiť? Je mi jasné, že to nebolo len vaše rozhodnutie, ale v podstate tá kríza sa dala zažehnať vašou demisiou a nemuselo byť akože celé okolo toho. Ja si myslím, ako sa na to spätne pozeráte? Ja si myslím, že tá moja demisia prišla ako prvá veľmi rýchlo, keď bolo treba, aby prišla. Bolo jasné, že nestačila. Takže to pokračovalo ďalej. Pán Krajčí, čo hovoríte na potenciálne nového ministra univerzity? Ešte raz, tieto všetky nominácie musia prejsť jednotlivými klubmi, ktorými, myslím, že predčasne sa to ešte vyjadrať. Čo sa týka tej iniciatíve kolegov, ktorí teda pár jedincov vraj sú proti tomu, aby Igor Matovič dal demisiu? Tak ja som tiež sledoval pána premiéra na vláde a musím povedať, že pán premiér dobre viedol vládu, len naozaj boli problémy potom komunikačné a mne osobne tiež ľúto, že pán premiér musel urobiť toto rozhodnutie. Avšak myslím si, že všetci, ako sme zodpovední ľudia, a pokiaľ sa takto dohodla vládna koalícia a je ochotná takto ďalej pokračovať, že je to pre našu krajinu dobré. Keď dohadali zera, že vlastne stratil on Olano, že ostatní no, ako keby nič? Je to tak, hej, no. Musím povedať, že toto sa nesie dosť ťažko a neviem, či len Olano je zodpovedný za to, čo sa dialo, ja si osobne myslím, že nie, ale v tomto je možno veľkosť toho Olana, že sme schopní urobiť aj takéto obete, aby táto krajina mohla ísť ďalej a nemuseli sme sa vystavať riziku predčasných volieb. Vláda s Igorom Matovičom a Richardom Sulíkom, bude to fungovať? A to je presne tá otázka, ktorá tu stojí. Ja som presvedčený, že obaja musia teraz naozaj začať od začiatku, dávať si pozor, ako budú spolu komunikovať. Z toho pohľadu si myslím, že výmena pána premiéra je otázna, pretože pokiaľ majú spolu obaja sedieť na vláde, tak bude veľmi dôležité, aby si vstúpili do svedomia a začali komunikovať iným spôsobom. Otázna v mysle? No, že pokiaľ toto bol problém, konflikt týchto dvoch ľudí, tak samozrejme ten problém nie je vyriešený. Okay. Ďakujem pekne.